toho nič nebude, mám prácu. Drop that shit. Okay.
Máme krátko po pol deviatej, slniečko pomaly, ale isto vychádza na obzor, čo neveští nič iné ako príchod horúcich letných dní. Teploty sa dnes vyšplhajú až na 25 stupňov Celzia a na celom území Slovenska bude prevažne slnečno a fúkať bude mierny vánok zo severu Slovenska. Horúco však začína byť aj v okolí Prievidze, ale o tom až v krátkych správach hneď po dopravnom servise. A mobilný radar tmavý Passat jazdí po Trnave. No a tu sú aj krátke správy. Na Hornej Nitre sa za jedinú noc rozpútalo tuningové šialenstvo pod názvom Sexy Vak. V Prievidzi a jej okolí rapídne stúpol výskyt krásnych žien na krásnych a drahých autách. Čo to má celé znamenať?